Pekne vás pozdravujem. Dnes si ukážeme, ako si upliesť túto krásnu šatku, ktorú som nazvala Gloriana. Použila som na ňu fano, moje obľúbené. Je to úžasný materiál, naozaj fantasticky hrejivý. Vidíte tie farebné kombinácie, ktoré tam sú absolútne geniálne. Toto je fialové klopko, ktoré nám takto krásne lícuje až do takej tej skoro svetlomodrej, do takého svetlomodrého prechodu. Poďme si ukázať, ako si túto nádheru urobíme. Je to naozaj opäť oddychový vzor, taký veľmi, veľmi jednoduchý. Zmena bude oproti tým predchádzajúcim šatkám túto na kraji. Tento kraj máme tak inak robený a tiež stred, ak ste si mohli všimnúť, je tak zaujímavo tvorený. Tak si poďme ukázať, ako na to. Čo budeme potrebovať je samozrejme vlna samotná, príslušné ihlice dostatočnej veľkosti, nie také, aby vám voľne pobiehali očka, ale naozaj uspôsobené. A samozrejme markery na označovanie. Tentokrát je to vhodnejšie, lebo tam budú zmeny aj pri krajoch, aj v strede je to také inakšie. Aby ste sa nepomýlili, pripravte si 4 kusy. Na začiatok toľko, že potrebujete si nechať dlhšiu nitku, čiže s týmto tu nepočítajme a nahodíme si 9 očiek, takže trošilinku dlhšiu nitku si nechajte tam na začistenie, aby ste si to tam vedeli potom pekne obšiť. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9 očiek máme nahodených. Poďme na to. Vidíte, tuto mám takú dlhšiu nitku. Nič z toho nerobte. Až takú dlhú som možno nepotrebovala, ale každopádne toto si tuto budeme potrebovať začistiť pre ukončenie, ale až keď dokončíme prácu. Tak poďme na prvý riadok. Prvý a každý nasledujúci bude vyzerať tak, že prvé 3 očká sú okrajové, to znamená, tie si upletieme, hladko. Ja používam to svoje klasické anglické, ja som takto rýchlejšie naučená. Kľudne si plette klasickým hladkom, nič sa nestane. Tuto si označíme značkovačom prvým tieto 3 očká, zároveň už pri nich nahadzujeme pre rozširovanie. Tu máme 3 stredové očká, ktoré takisto z každej lícovej strany ako aj z každej rubovej budeme robiť hladko. Nahodíme, označíme si 3 okrajové očka ďalším značkovačom a tie uštrikujeme. Prvé, druhé, trošku som si ich zatiahla a to tretie nie. Prehodíme si vlnu a toto len snímeme. Takto vyzerá prvý rad. Zatiaľ ešte stále máme 2 voľné značkovače, keďže sme si pripravili 4, ako ste mohli vidieť. Rubový rad. Prvé 3 okrajové očká hladko. Presunieme si značkovač. Rozširovanie vo forme nahodenia pletieme obrátko. A tu si ideme pridať značkovač, aby sme sa už nezačali strácať, keďže sa nám tu už tvoria očká. A stredové 3 očká sa pletú tiež aj z lícovej, aj z rubovej strany hladko. Tak, druhý, ktorým si označím druhú stranu. Nahodenie obrátko, presuniem si značkovač a okrajové očká, tak ako aj v predchádzajúcom riadku, na konci riadku len prvé 2 očká, to tretie len snímeme. To posledné očko si len snímte, neuštrikujte ho, potom sa nám takáto krásna slzička tu bude vytvárať na oboch stranách šatky a vytvorí nám taký pekný, efektný kraj. Tak poďme ďalej. Ďalší riadok už bude taký, kde sa nám ukazuje tento vzor pomedzi tie okrajové a stredové očka. Tak, 3 okrajové už tak, ako sme si ukázali. Presunieme si značkovač, ktorý nám určuje, že rozširujeme, teda nahadzujeme. Tu máme očko, ktoré upletieme hladko
A opäť pred a za stredovými nahadzujeme, čo nám zase len tento značkovač určuje. Stredové očká hladko. Presunieme si značkovač, nezabudneme nahodiť. Tu už máme pletený vzor pomedzi stred a okrajové očká. A nezabudneme samozrejme hneď nahodiť pred okrajovými očkami, ktoré upletieme dve hladko a posledné len snímeme. Takže tu sa nám už začína ukazovať vzor. Tento vzor a tento riadok budeme opakovať ešte ďalších 5 riadkov. Ukážeme si k nemu rubový. Rubový riadok k tejto časti je nasledujúci. 1, 2, 3 okrajové očká snímem, rozširovanie obrátko a aj tieto očká pomedzi tie stredové a okrajové pletiem obrátko. Presuniem si značkovač stredové očká hladko a opäť rozširovanie. Už je obrátko. Tu už máme vzor, ktorý pletieme tentokrát z rubovej strany. Obrátko, hladko z rubovej strany. Takisto aj na druhej strane obrátko. A okrajové očká sú hladké. Posledné samozrejme len sňaté. Tu sa nám už začne pomaličky vytvárať ten vzor. Ja si ešte urobím pár riadkov a každopádne opakujete ten riadok predchádzajúci, lícový a rubový, čiže tieto očká pomedzi to rozširovanie a stredové a okrajové očká robíme z lícovej strany hladko, z rubovej obrátko, celkovo 6 riadkov. Ako môžete vidieť, tuto sa nám už pekne tvorí pomedzi tieto naše stredové očká a samozrejme tie okrajové ten vzor hladký. A toto je presne na to, čo som vám hovorila. Tuto pekne potom si začistíme tento koniec, tak aby nám to trošku obšijeme si toto, alebo obháčkujeme krátkými stĺpikmi. To vám odporúčam iba také krátke stĺpiky tuto, aby sme vlastne zacelili túto časť. Preto som hovorila, že necháme si tú dlhšiu nitku. Teraz je to už pekne viditeľné. Takže, keď máme urobených 5 riadkov hladko z prednej strany, počítame tieto, a 5 riadkov obrátkov z rubovej strany. Ja ich tu nemám, teraz pre skrátenie a rýchlejšie natočenie videa to skrátim. Každopádne dodržme si ten postup, lebo ho budeme opakovať samozrejme vlastne v tom vzore samotnom z tej Gloriany. Takže 5 riadkov hladko a 6. sa nám mení. 6. je z lícovej strany hladko, ale pozor, bude zmena potom v rubovej. Takže ideme si urobiť 6. riadok zo vzoru. Samozrejme okrajové očká klasicky už hladko presunieme, nahodíme rozširovanie očká, uštrikujeme hladko. Opäť rozširujeme pred stredovými očkami, ktoré upletieme aj z tejto strany hladko. Presunieme značkovač, nahodíme a opäť hladko. Dá sa to fano aj znútra odvíjať. Ja už som nejak tak trošku pri tých čarovných klopkách zvyknutá znútra ťahať tie nitky. Vždy ich hľadám v tých klopkách a to klopko je menej neposedné. Takže toto máme 6. riadok vzoru a ideme na rubovú stranu 6. Takže rubová strana 6. riadku je nasledovná zmena. Všetky očká vrátane aj rozširovaných, nahodených budú hladko.
Takže všetky očka tentokrát nemusíme moc to sledovať, lebo aj tie nahodené, toto nám tu robí zmenu vlastne a ukážeme si potom, prečo sme to takto vymysleli, alebo lepšie povedať, prečo som to takto vymyslela, že vlastne tam bude zmena, že tieto rozširované očká robíme hladko a z lícovej hladko a z rubovej obrátkou a v týchto riadkoch vlastne bude zmena. Že aj z lícovej bude hladko. Tak, posledné očko snímeme. No a pozrite sa na to, čo nám to urobí. Urobí nám to vlastne takú jednoliatú čiarku v tom vzore. Rovnakým spôsobom si urobíme nasledujúce dva riadky. To znamená hladko z prednej strany, samozrejme vrátane nahadzovania a rubový riadok totožne, ako sme si urobili tento istý. Poďme na to. Tak, máme teda urobené tieto nasledujúce riadky. Teraz si urobíme riadok totožný s týmto klasickým. To znamená, že v lícovej rade spravíme tieto očká hladko, v rubovej obrátko, takže zmena bude vlastne aj pri týchto rozširovaniach. Opäť ich robíme klasicky, z lícovej strany hladko, z rubovej obrátko. Tak poďme si urobiť jeden riadok nasledujúci týmto klasickým spôsobom. To znamená, že robíme všetky očká hladko a plus rozšírujeme nahadzovaním. Tuto hneď po okrajových a ideme každé jedno hladko. Ja sa mi tu troška zamotala vlna okolo ihlíc. Ja používam tieto vymeniteľné, pretože viete si potom vymeniť lánko. Ak máte veľkú šatku, tak si viete buď nadpojiť to lánko, alebo ho veľmi jednoducho vymeniť za väčšie. Opäť rozširovanie. Stredové očka tiež hladko. Rozširovanie a každé ďalšie očko hladko. Z rubovej strany budú tieto očká vzoru samozrejme robené obrátko, vrátane tých nahadzovaných. Takže takýmto spôsobom nám tu nasleduje ten vzor pomedzi tie sekcie s tým hladkým štrikovaním. Tak, nasledujúci riadok, klasicky všetky očká, ktoré majú byť obrátko, idú obrátko mimo stredových troch a okrajových. Nasledujúci riadok nám už tvorí ten vzor pomedzi vlastne tieto pásikové, kde máme to dierovanie. Také jemné, ale predsa tam je. Tak poďme si ho ukázať. Okrajové očká už štandardne, aj s nahadzovaním a ideme na to. Dve očká spletiem, jedno nahodím. Dve očká spletiem hladko, jedno nahodím. Dve očká spletiem hladko, jedno nahodím. A takto postupujem až po stredové rozširovanie. V každom tomto riadku presne týmto istým spôsobom vám to bude vychádzať nasledovne. Tu vám zostane jedno očko, ktoré si upletiete hladko a predtým, ako ideme spraviť samozrejme stredové očka, si nahodíte. Čiže tu bude taká zmena, ako keby dvojité nahodenie, ale ono sa nám to stratí v tom vzore. Takže 1, 2, 3, rozširovanie a lícovo aj druhá strana. Takže tu máme jedno očko, nahodiť a následne dve spletiem hladko, nahodím, dve spletiem hladko, nahodím,
2 spletiem hladko, nahodím a takto až po posledné očka v riadku. A tu máme 2, ako vidíte, nahodenie pre rozširovanie a tie okrajové očka, klasicky 2 a to posledné snímem. Čiže takto nám vyzerá riadok s dierovaným vzorom z lícovej strany. Z rubovej strany si ho urobíme klasickým spôsobom, tak ako aj tieto riadky tu. Tieto. Okrajové očká už klasicky. A všetky ostatné obratko, vrátane rozširovaných, nahadzovaných. Takže mimo tých 9 očiek, 3 na začiatku riadku, 3 v strede, a teda respektíve 2 plus 1 sňatého na konci riadku, všetky ostatné očká upletieme obratko. A následne už sa nám vzory opakujú, čo si hneď povieme, keď dojdeme na začiatok riadku. Takže obratko, stredové očka hladko, a opäť aj na druhej strane všetky očká zo vzoru upletieme obratko. Hovorím, ja robím tie anglické. Takto ma to maminka naučila. Takto sa mi to od detstva lepšie robí. Kľudne si používajte svoje klasické, komu sa lepšie pletie, tak môže to kľudne použiť. Pre mňa je toto jednoduchšia forma pletenia, takže. A okrajové posledné 2 plus snímeme. Takže takto nám tu pekne sa ukazuje ten dierovaný vzor. No a teraz nám už ide opakovanie toho vzoru. Takže nasledujú tieto riadky. Lícový hladko, rubový celý hladko, ďalší celý hladko a celý hladko z rubovej strany. Tieto riadky nám vlastne teraz nasledujú, čiže teraz upletieme z lícovej strany vlastne a tento riadok pred týmto rubovým riadkom robeným hladko a opakujeme tento vzor aj sem. Z toho nám vznikne vlastne pekne táto vzorka, že nám to tuto uzavrie a potom už ideme celý vzor od začiatku. Čiže 5 riadkov hladko z lícovej strany, z rubovej obratko a ten 6. sa nám mení už potom na tento vzor. Toto je celé opakovanie, ako môžete vidieť. Tieto 2 sekcie sa nám opakujú a na seba nadväzujú. Robíte ich pokiaľ vám vyjde vlna, alebo respektíve, ako sa vám to páči, že ukončíte šišatku napríklad vlastne týmto pekným vzorom s tým dierovaním. Toto je celá Gloriana. Naozaj, keď použijete vhodný materiál, toto fano je úžasné. Kto s ním už pracoval, vie, že to je naozaj jedna z fantastických vln na trhu. Môžem ho rozhodne len odporúčiť. Pozrite, ďalšia farebná kombinácia, úžasné farby to robí, mimo ešte samotného vzoru, takže spokojnosť bude veľká. Aj s údržbou, nakoľko je veľmi dobre udržiavateľná. Želám príjemné tvorenie. Nezabudnite, tento návod spadá tiež do našej Colorful Made Olympiády a teda s ním súťažíme. Všetky informácie sa dozviete pod videjkom. Prajem príjemné tvorenie a krásny zvyšok dňa.